rozdiel od pána Bezáka bola jeho manželka a dcera jeho pravý opak. Keby sme nepotrebovali peniaze, už by som u nich nepracovala. Cítim sa veľmi dobre vo vašej spoločnosti. Vedela som, že robím chybu, ale city k nemu boli silnejšie než všetko ostatné. Ste úplne iná. Snáď nemáte bokovku. Ste vydatá žena. Ty si tehotná? Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a v pondelok o 17.55 na Markíze.